opäť sobota a opäť vilkoviny. Klasické spojenie, ktoré vám ukáže top správy uplynulého týždňa vo futbale. Pozrieme sa na Ronalda, ktorý nechce hrať proti Realu Madrid. Buď aj Ancelotti, Chelsea, či možno nové posily Liverpoolu a Barcelony. Je sa na čo tešiť. Volám sa Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Do pozornosti vám dávam náš futbalový merč, ktorý ak si objednáš ešte behom víkendu, tak ho stíneš mať do Vianoc pod jedličkou. Neváhaj, do kým je z čoho vyberať. Poďme už na samotné video. Začíname 12. správou. Duncan Ferguson prevzal Everton. Po odvolaní Marka Silvu z funkcie manažera Evertonu, o ktorom som vás informoval v minulotýždňovom videu, prevzal dočasný káder karameliek Duncan Ferguson, ktorý už odkaučovať aj svoj prvý zápas proti Chelsea. The Toffees si v ňom so zverencami Franka Lamparda prekvapujúco poradili výsledkom 3-1 a na lavičke Evertonu ostane tento škód aj v zápase s Manchesterom United. Myslím si, že klub si nájde špičkového manažéra, ktorý príde na moje miesto. Je to ale môj sen viesť Everton, ale musím byť realista. Kto by nechcel trénovať Everton? Je to fantastický klub. Verím, že veľa manážerov by o túto možnosť skutočne stálo. Skonštatoval Ferguson, ktorý v drese karamelek odohral 253 zápasov a strelil 65 gólov. 11. správa. Nová zmluva pre Gerarda. Vegenie škotského Ranger sa rozhodlo predložiť kontrakt svojmu aktuálnemu manážerovi Stevenovi Gerardovi o ďalšie dve sezóny, teda do roku 2024. Rangers zažilo pod vedením Žeráda vydarenú sezónu, keď získalo od svojho opätovného postupu medzi elitu najviac bodov. V tejto sezóne sa klub dokonca prebojoval do vyraďovacej časti Európskej ligy. V škótskej najvyššej súťaži strácajú na aktuálneho lídra, veľkého mestského rivala len dva body. Skvelá práca. Desiatá správa. Deschamps s trénerom Francúzska aj naďalej. Uradujúci manažer francúzskeho národného týmu Didier Deschamps podpísal s francúzskom novú zmluvu, ktorá by mu mala zajistiť miesto na lavičke Leblé do majstrovstie sveta v Katare, ktoré sa odohrajú v roku 2022. Aktuálny kontrakt mal vypršať po týchto majstrovstvách Európy. 9. správa. Cardiff nechce platiť za Salu. Od tragickej smrti útočníka Emiliana Salu uplynie za chvíľu rok, no Cardiff a Nand vedú stále spory o prestupovej čiastke, ktorú Cardiff nechce zaplatiť. FIFA nariadila anglickému celku zaplatiť 6 miliónov eur, teda jednu tretinu z celkovej čiastky, to tento klub odmieta a odvolal sa na medzinárodnú športovú arbitráž. Ťažko hľadať slová. Vždy to skončí len pri peniazoch. Aký máte na toto názor vy? Napíšte do komentu. Osmička. Podľa Gundogana je titul stratený. Boj o titul zdal verejnej nemecký záložník Manchester City Ilkay Gundogan. Samozrejme môže ísť len o mediálne vyhlásenie, ktoré opäť zväčší tlak na Liverpool, no Gundogan to fakt povedal a preto je to tu, či už to myslel vážne alebo nie. Samozrejme, že je to pre nás zatiaľ ťažká sezóna. Medzi nami a Liverpoolom je už teraz veľká medzera. Nemôžeme poprieť, že je pre nás titul stratený, takže musíme bojovať o to, aby sme sa kvalifikovali do Ligy majstrov v nasledujúcej sezóne. Ak mám byť úprimný, je to sklamanie. Maj takto v úvode takúto veľkú stratu je pre nás niečo, na čo sme neboli zvyknutí. Uzavrel Gundogan. Čo myslíte, je to skutočne pravda? Stratilo City prehrou nad Manchester United šancu na titul. Aktuálna strata na The Reds je priepasťných 14 bodov. Náskok na konkurenčný United už len 8 bodov. Siedma správa. Carlos veľa do Barcelony? Mexický útočník prežil fantastickú sezónu, o čom som vás informoval už viackrát v týchto videách. V Major League Soccer a všetkých pohároch zaznamenal v 36 zápasoch 38 gólov a pridel aj 12 asistencií, čo sú fakt, že brutálne čísla. OK, je to Amerika, ale aj tak. No a z ničoho nič sa objavil výrok Giovanni do Santosa, ktorý prezradil, že veľa má na stole ponuku od Barcelony. Teraz som na dovolenke, tak s ním nie som až tak v kontakte. Ale je to pravda, má ponuku z Barcelony. Neviem, čo sa chystá urobiť. V Los Angeles je veľmi šťastný, mal tu fantastickú sezónu, no keď vás chce Barça, je to skvelá príležitosť. Som za neho šťastný. skonštatoval hráč, ktorý v Drese Barcelony hrával ako mladík. Čo myslíte, je to skutočne pravda? Má veľa na to, aby prišiel do Barcelony v 30. a zamiešal kartami v zostave. Napíšte mi to do dokumentu, čo si o prípadnom prestupe myslíte. Šiesta správa. Minamino do Liverpoolu. Je len polovica decembra, no prestupové špekulácie pomaly začínajú naberať na obrátkach a ja sa už to chvíľa opäť prihlásim s videom prestupové špekulácie, kde budeme opäť rozoberať šance na uskutočnenie prestupu, o ktorom píšu bulvárne médiá. Pri tomto futbalistovi z Salzburgu sa zdá sa nejda len o výmysel, ale o skutočný záujem Liverpoolského celku. To potvrdil aj športový rektor rakúskeho klubu Christoph Freund. Môžem potvrdiť, že v súčasnosti diskutujeme o možnom prestupe s Liverpoolom. Je to pre nás obrovská čest, ak sa takéto kluby zaujímajú o našich hráčov. Kto je vlastne Takumi Minamino? Ide o 24-ročného japonského reprezentanta, ktorý v tejto edícii Ligi majstrov nastupoval na pozícii ofenzívneho záložníka, no nastupuje aj na pozícii pravého krídla. V aktuálnej sezóne zaznamenal 22 zápasoch 9 gólov a 11 asistencií, čo je veľmi solidné číslo. Jeho výkupná klauzula sa pohybuje na veľmi zaujímavých 7,5 milióna eur, čo je v súčasnej dobe veľmi smiešná suma. Piata správa. Chelsea môže nakupovať. Londýnsky klub uspal odvolaním už športového arbitrážneho súdu a trest zákazu nákupu pre Abramovičovco bol znížený o jedno prestupové obdobie. Chelsea tak bude môcť nakupovať už behom januárového prestupového okna. Frank Lampard tak bude môcť svoj káder vhodne doplniť a útočiť na vyššie priečky. Fanúšikovia Chelsea. Máte vysnívaného hráča, ktorého by ste chceli vidieť v novej Chelsea? Napíšte mi jeho meno do komentu. Štvrtá správa. Rodgers predlžil zmluvu a nechce predávať. Brendan Rodgers behom týždňa predĺžil kontrakt s líškami a s vedením klubu sa dohodol na zmluve do roku 2025, čo je megalománsky kontrakt. Po výborných výsledkoch v Celtiku sa Rodgers vrátil do Anglicka, kde od nového roka vedie Leicester City, s ktorým skončil v minulom roku na 9. mieste. V novej sezóne si vedie parádne a aktuálne je jediným konkurentom Liverpoolu v anglickej Premier League, kde stráca na svojho bývalého zamestnávateľa 8 bodov. Keď som sa rozhodol prísť do Leicester City, bolo to preto, že som bol nadšený zo so smerov, akým sa klub uberá a chcel som na tejto ceste uplatniť svoje skúsenosti. Povedal pri podpise zmluvy Rogers, ktorého hráčov začali po fantastickom vstupe do sezóny okamžite spájať s možným odchodom do svetových veľkoklubov. V januári náš klub nikto neopustí, je to veľmi jasné, chceme toto mústvo udržať pokope. Skonštatoval Rodgers, keďže v súvislosti s možným odchodom sa spomínajú predovšetky mená ako James Madison alebo Ben Chilwell. Podarí sa Lestru podľa vás držať krok s Liverpoolom, alebo sa ich výsledky zastavia? A čo titul? Majú na to. Raz už nemožné dokázali, tak prečo nie aj teraz? I káder je vynikajúci, nehrajú európske poháre a môžu sa plne koncentrovať na Premier League. Praje titul práve Lestru? Dajte mi veke do komentára. TOP SPRÁVA ČÍSLO 3 Ronaldo chce Real Madrid vo finále. K zaujímavému stretu môže prísť v 8 finále Ligy majstrov. Najlepší hráč histórie Reálu Madrid, Cristiano Ronaldo, sa po svojom odchode zo Santiago Bernabeu môže vrátiť na tento štadión vo farbách starej dámy. Keďže Juventus skončil v skupine prvý a Real Madrid nedokázal preskočiť PSG, je tak šanca, že sa tieto kluby stretnú už vo februári. O tejto možnosti vie aj CR7, no podľa vlastných slov si tento stret želá až vo finále. Reál je neuveriteľný tím, no ak sa ma opýtate, tak áno, radšej by som im čelil neskôr. Vo finále po to by som sa aj podpísal. Povedal pre Sky Italia Cristiano Ronaldo, ktorý vyhral milionárskú súťaž s Real Madrid 4 krát, jeden trúmf získal aj s Manchester United. Želali by ste si stred Juventusu s Real Madrid už v 8 finále Ligi Majstrov, alebo by ste si na tento prípadný duel radšej počkali? Dajte vege do komentára. Top správa číslo 2. Postupujúci v Ligi Majstrov. Skupinová fáza Ligi Majstrov definitívne skončila a tak je čas pozrieť sa na to, kto postúpil do 8 finále a to naopak v milionárskej súťaži končí. Treba ale povedať, že sme sa v tomto ročníku Ligi majstrov veľkých prekvapení nedočkali. V skupine A zvládli rolu favorita oba celky, PSG a aj Real Madrid. V B to bolo rovnaké a z postupu sa teší Bayern, ktorý ani raz nezaváhal a taktiež Mourinho Tottenham. Skupina C patrila Manchester City a obrovský comeback zorganizovala Atalanta, ktorá si v posledných dvoch kolách vybojovala pri svojej premiére v Lige šampiónov historický postup. V D ide ďalej Juventus a Atletico Madrid, v Ečku Liverpool a Neapol. V najťažšej skupine FC postup bojovala Barcelona s Dortmundom a Inter tak bude pokračovať len v Európskej lige. Slávia skončila s dvomi bodmi na čtvrtom mieste. V Gčku ide ďalej Lipsko a Lyon, no a v poslednej skupine a zda jediné prekvapenie. Minuloročný semifinalista Ajax Amsterdam po prehre z Valenciou končí tentokrát už v skupinovej fáze. K netopierom zo Španielska sa ako postupujúci klub pridala Chelsea. Ako sa vám páčila skupina Ligy majstrov? Prekvapili vás niektoré umiestnenia? Za mňa, ako som už vravel, bolo to bez veľkého prekvapenia. TOP SPRÁVA ČÍSLO 1 Ancelotti odvolaný Napoleon napriek víťazstvu nad Henkom 4-0 a potvrdeniu účasti v Lige majstrov odvolal po tomto zápase manažéra Karla Ancelottiho. SST Neapol sa rozdol zbaviť Karla Ancelottiho funkcie manažéra klubu. Vzájomný rešpek a priateľstvo medzi Karlom Ancelottým, Neapolom a prezidentom Aureliom de Laurentisom zostalo nedotknuté. Uviedol klub na svojej oficiálnej stránke. Dôvodom vyhadzovuje 7. miesto v sérii A, a tiež nepriaznivá bilancia 5 zápasov v rade bez výhry v domácej súťaži. Klub oznámil už aj nástupcu Ancelottiho, ktorým sa stal legendárny futbalista AC Milano, neskôr aj jeho manážer Gennaro Gattuso. Ten podpísal Spartanopej kontakt do konca aktuálnej sezóny s klauzulou na predlženie v prípade kvalifikácie do Ligy majstrov. Ancelotti je pre mňa ako otec. Vždy bol blízko mňa a podporoval ma. Vo svojej kariére vyhral všetko a ja toho musím ešte veľa dokázať. Cílom je získať body a opäť sa dostať na pozície zaručujúce Ligu majstrov musím ja pracovať tvrdo, vyhrávať zápasy a prejsť týmto ťažkým obdobím. Povedal na svojej prvej tlačovej konferencii Gattuso. Je podľa vás Gattuso tým správnym mužom na lavičke Neapola? Dajte mi vekeť do komentára. Toľko dnešné video, v ktorom sme si opäť zosumarizovali top správy posledného týždňa. Do pozornosti vám dávam závere náš futbalový merč, no a počujeme sa už zajtra v rozkecáno. Zdraví ťa Vilko. Nazdar.